Sunrise Party, ktorá sa uskutoční už po 5. krát, sa z roka na rok teší väčšej návštevnosti. V prvom ročníku bola hosťom anglická legendárna funková skupina Delegation. A aj napriek nepriaznivému počasiu a dažďu až do 2. hodiny rannej prišlo na prvú Sunrise Party viac ako 3400 ľudí. A toto číslo návštevnosti z roka na rok stúpa. V druhom ročníku bolo naším úsilím zamerať sa aj na mladú generáciu, čoho výsledkom bolo zriadenie 2 pódií. Na prvom vystúpili hviezdy prvého ročníka súťaže Slovensko hľadá Superstar, Tomáš Bezdeda, Zdenka Prednám a rebel Robo Mikla. Ešte raz si prosím jeden veľký potlesk a výkrik. Čerstvé mesto z morskej panny a krásny pohľad z vrtulníka. Republika Nové Zámky. Srdce neprestáva horieť. Karavána na obzore a hej! A tančím! Hlavným hosťom druhého ročníka Sunrise Party bol Michal David, ktorý jednoznačne skvele zabavil všetky generácie. Se dneska píše, ten se nenapálil. Dneska to tu prostě žije. A to je pravda. Uděláme ty podroby, se nezdálil. Kdo by tuhle historie povíděl. A všichni nechci měli lásky. To je muzika. Ani na 3. ročníku Sunrise Retro Party nemohli chýbať aktuálne hviezdy Slovensko hľadá Superstar, Barbara Balúchová a Ivan Štrofek. Headlinermi celého večera však boli Peter Nať a Robo Grigorov. Menší tlak na srdci, čo trocha svedlo. Včera sa sťahoval kamarád Hedo, dnes som mu na svadbe, som jeho svedok. Dobre sa drží, aj keď má smolu. Chvíľa, keď môže zas drží o smolu. Dobre, toto vám vyšlo, ale túto, či si pamätáte? Chráň si, chráň tie krásne bláznostvá, z ktorých si nám stále nevyrásla. A chráň si, chráň tie krásne bláznostvá. Je to akcia, ktorá je známa v Nových Zámkoch tým, že touto akciou sa otvára fakticky letná festivalová sezóna v Nových Zámkoch. Je to otváracia akcia leta na termálnom kúpalisku v Nových Zámkoch a Novozámčania už majú, dá sa povedať, v kalendári 3. sobota v mesiaci jún a vtedy začína akcia Sunrise.
V 3. júnovú sobotu v roku 2007 sa uskutočnil 4. ročník Sunrise Dance Party. Na Dance Stage prijal pozvanie človek, ktorého netreba nikomu zvlášť predstavovať. DJ Dahul. Najviac ho preslávil hit Meet Her on the Love Parade, teda hymn na Love Parade. A ešte niekoľko ďalších, s ktorými dobil kluby na celom svete. Spolu s ním ukázal svoje umenie zabávať ľudí aj ikona maďarskej scény, DJ Tommy Boy. A Sunrise Dance Party potešil aj tých skôr narodených. Keďže na retro stage vystúpili nielen retro DJ, ale napríklad aj česká skupina ABBA Revival a vynikajúca slovenská skupina Vidiek s Jankom Kuricom. Akcie Sunrise Party boli úspešne prezentované v regionálnych, ale aj celoštátnych médiách. V Music Box, TVA, televízii Nové zámky, TV Central, Rádiu Express, Rádiu Viva a Rádiu Max. Akcie boli prezentované internetovým magazínom Lookmek, ako aj viacerými internetovými stránkami Websound, Baikonur, Goldfingers, Pockets. Sunrise Party je úspešne zapísaná ako jedna z najlepších hudobno-tanečných akcií nielen v Nových Zámkoch, ale aj v širokom okolí. O čom svedčí aj návštevnosť, ktorú počítame na tisíce.